Skúsenosti sú hlavným zdrojom vedomostí. Preto, ak chceš byť múdry, získavaj skúsenosti. Ak ešte študuješ, tak môžeš skúsenosti získavať brigádami, stážami alebo prácou na vlastných projektoch. Ak už pracuješ, tak môžeš získavať nové skúsenosti napríklad dobrovoľníctvom, vzdelávaním sa, prácou na freelance alebo na part-time. A aj keď niečo z toho, čo vyskúšaš, nedopadne úplne ideálne, to vôbec nevadí. Pretože skúsenosti vieš získať aj z toho, čo sa ti nepodarilo úplne podľa tvojich predstav. Každá skúsenosť je použiteľná. Tiež myslí na to, že aj skúsenosti iných ľudí sú použiteľné. Preto rozprávaj sa s ľuďmi múdrejšími ako si ty a získavaj ich skúsenosti. Ak chceš byť napríklad dobrý programátor a máš kamaráta alebo známeho, ktorý už dobrý programátor je, tak kľudne ho oslov, nech ti povie, čo jemu fungovalo v jeho kariére a ako sa on stal dobrým programátorom.